Zprávy televize Severka. Od pondělka jsou žilinský hokejisti na ledě. Na prvom tréninku se trenérovi Milanovi Jančeškovi hlásili prakticky všetci zazmluvnění hráči. Do přípravy se zapojilo 25 hráčů. Priebehu té přípravy počítáme ještě s doplněním maximálně 2-3 hráčů, ale já si myslím, že ten kader je už na 90% hotový a pevně věřím, že ta příprava proběhne hladko, nikdo se nezraní a úspěšně odštartujeme novou sezonu. Stabilizácia kádra, na ktorej v uplynulej sezóne začal pracovať tréner Jančuška, by mala v novej sezóne pokračovať už bez asistenta Jerguša Baču, ktorému vedenie Vlkov nepredložilo zmluvu. Novým asistentom trénera Jančušku bude Stanislav Škorvánek. Samozrejme, až čas ukáže. Tie posily, ktoré prišli nové, či budú schopní sa etablovať a budú prínosom, takže bude to len na nich, ako v tej príprave zahrajú a ja pevne verím, že budú prínosom. No a samozrejme, jedným očkom poškulujeme po ďalších hráčoch, hlavne do obrany. Pre hokejistov MSHK Žilina bude táto sezóna náročnejšia ako tie minulé a aj ciele budú o niečo vyššie. Tak určite vyššie, ambície sú vyššie ako boli, takže boli sme 7, neprešli sme prvým kolom. Určite chceme byť vyššie, počas sezóny hrať naozaj v tých kľudných vodách, okolo toho 5. 6. miesta a pokúsiť sa prejsť až v štvrťfinále. V prípravnom období na ľade bude tréner formovať obranné dvojice, útočné trojice a dávať dokopy jednotlivé formácie. Toto prestížne obdobie bude v trvaní 6 týždňov, samozrejme máme 11 prípravných zápasov, aj doma, aj vonku. Dostatok na to, aby sme dostatočne preverili všetkých hráčov. Prvý prípravný zápas odohrajú žilinskí Vlci 2. augusta v Martine. Na domácom ľade ich prvýkrát uvidíme v súboji s Novými Zámkami 9. augusta o 18. hodine. Severka, televízia Severného Slovenska. Denne nové spravodajstvo z miest a obcí, v ktorých žijete, pracujete, kam chodíte na rekreáciu či za priateľmi. Žiadajte u každého dobrého operátora. Televízia Severka. To, čo nás spája. Viac informácií na www.severka.tv.